lesní duchovia. Vyhlia sudičky z moci jablodičky. Lesní duchovia. Vyhlia sudičky z moci jablodičky. Lesní duchovia. Vyhlia sudičky z moci jablodičky. Čo tu hľadáš? Vypadni. Prosím ťa, odpusť mi. Už nikdy odtiaľto neodídem. Sedem slnk a sedem rokov, sedem múk a sedem krokov. Sedem slnk a sedem rokov, sedem múk a sedem krokov. Sedem slnk a sedem rokov, sedem múk a sedem krokov. Sedem slnk a sedem rokov, sedem múk a sedem krokov. Je ti niečo? Napi sa. Bohdan, počuješ ma? Bohdan! Vydrž, dobre? Pomôžte mi niekto!